Ahojte všetci, moje meno je Anka a ak náhodou neviete kto som, tak toto je môj channel, na ktorý pridávam skutočné krimi príbehy. Dvakrát za týždeň podľa možností sa tu takto stretneme a ja vám vyrozprávam všetko o prípade, ktorý spracujem. Dnešný príbeh bude kratší, ale pevne verím, že zaujímavý. Nezabudnite na odbera like môjho kanálu, ťuknite na zvonček a hlavne zdieľajte nájdete si príjemný kútik, vezmete maškrty a môžeme začať. Kate Bigley, atraktívna 32-ročná žena, rada trávila čas so svojou rodinou, priateľmi a krsňatkami, ktoré nadovšetkom milovala. Práci sa jej darilo, bola dobre platenou manažérkou. Rodiče na ňu boli právom hrdí. Štvrtok, 31. maj rok 2007. Alan Beagley mal obavy o svoju 32-ročnú dceru Kate. Naposledy ju videl večer, deň predtým 30. mája, okolo 6. hodine a 30. minúte. Vyzerala vzrušenie, keď od nej odchádzal. Bol znepokojený, keď zistil, že sa v práci neukázala a zmeškala všetky schôcky. Keď žila sama vo svojom byte vo Walton-on-Thames, survey v Spojenom kráľovstve bola veľmi cieľavedomá a potom, čo vyštudovala športovú administratívu, sa prepracovala do pozície British Gas, kde pracovala 10 rokov. Vždy bola v neustálom kontakte s priateľmi a rodinou, takže aj keď to bolo menej ako 24 hodín, čo ju naposledy videli, Alan ju na policii nahlasil ako nezvestnú, pretože poznal svoju jedinú dceru, a bol presvedčený o tom, že sa jej muselo niečo stať. Kejčiny priatelia a policii povedali, že v noci 30. mája Kej súhlasila, že pôjde na rande s mužom, ktorého stretla pred pár týždňami. Tým mužom bol 27-ročný fitness tréner Carl Taylor. Keď sa stretla s Karlom v klube, keď bola 18. mája vonku s priateľmi, centre Londýna. Podišiel k nej a bol dosť zhovorčivý, taký, ako by som ho nazvala proste ukecaný. Takže keď súhlasila, že mu dá svoje číslo. V nasledujúcich dňoch si posílali rôzne SMS správy a dohodli si stretnutie na rande 30. mája. Pravda, že sa Kate pochválila svojim priateľom. Dohodli sa, že sa stretnú pri poháriku v bare Rybuk s výhľadom na Temžu. Keď sa vyobliekala, nasadla do svojho auta a v dohodnutú noc sa stretla s Karlom podľa plánu a počas ich rande poslala niekoľkým svojim priateľom textové správy, že je síce v pohode, ale rande nestojí za nič. To bolo naposledy, čo o niekto niečo počul. Polícia vyhľadala Karla a porozprávala sa s ním. Najprv povedal, že nevedel, kde Kate je, alebo čo sa s ňou stalo, predtým ako tvrdil, že ho Kate po ich rande vysadila v Twirkheim. Potom polici povedal, čo sa v tú noc stalo a na niektoré otázky detektívov vôbec neodpovedal a keďže nechcel spolupracovať, bol zatnutý pre podozrenie z únosu. Po ďalšom výsluchu policiou Alan pochopil, že Kate už nie je nažive. Bola mŕtva. Karl sa policii priznal, že dovodal Kate, keď sedeli na lavičke na Richmond Hill. V stopy krvi sa nachádzali blízkosti lavičky, ako aj v Kate -inom aute. Len pár hodín po vražde bol Karl zachytený na kamere čerpacej stanice Shepers Bush ako vystupuje z Kejtinho auta, aby natankoval. Potom je na záberoch, ako vchádza do obchodu s mobilom v ruke a zhovára sa s niekým. Po zaplatení odchádza s Kejtiným nevládnym telom kufry. Telo Katie bolo nájdené pohodené v Žihľave opedne neskôr v prírodnej rezervácii Hertfordshire, čiastočne ukryté v blízkosti parkoviska. Kejčine telo pred pohodením Karl umil. Postmortum ukázalo, že bola 31 krát bodnutá do hlavy, tváre a krku. Samozrejme bol Karl obvinený z vraždy a napriek priznaniu, ktoré urobil na policii, vyhlásil, že je nevinný. Nevinný? To akože naozaj? Počkaj, počkať, ušlo mi niečo? On sa akože prizná k vražde a je jasné, že ju spáchal, pretože policiu doviedol k telu a bez štipky svedomia tvrdí o svojej nevine? Kebyže mám pri sebe nožík, tak sa mi otvára vo vrecku. Totižto Karl šiel na rande s plánom zavraždiť ju, aby jej mohol ukradnúť auto. No vlastne kvôli nemu vyhasol mladý život. Čo si myslel, že len tak ju zabije, vezme si auto a bude sa na ňu voziť? Súd si vypočul, že v noci 30. mája sa ich rande začalo podľa plánu. Odviezli sa na Richmond Hill s výhľadom na temžu a kúpili si drink bare Rybuk. Boli tam chvíľu a potom vyšli von a sadli si na lavičku. Oblasť je známa krásnym výhľadom a nie je nezvyčajné, že si tam ľudia chodia sedávať. Predtým boli bare Rybuk Nezdalo sa však, že by Kate mala o Karla záujem. Vlastne ju vôbec nezaujímal a podľa všetkého jeho ego utrpelo chudák. Sudci vypočul, že v ten večer bola bare žena Maureen Rencon, a povedala policii, že Kate sa s Karlom veľa nerozprávala. Len čo sa posadili, dievča malo sklonenú hlavu a písalo si na mobilnom telefóne. Z Kejtinej strany neprebiehal žiaden rozhovor. Rozprával sa v podstate sám so sebou. Pokračovala v SMS-kovaní. Keď odchádzali, stále si písala. Ako náhle boli vonku z baru, kde neboli žiadni svetkovia, Karl brutálne začal do Kejt bodať v šialenom útoku. Dokonca až na súde povedal, že si z domu kamaráta vzal nožnice a rezbarský nôž, ktoré si schoval do rukáva, keď bol skate na rade. Po celý čas, čo bol skate v bare, mal nož v rukáve. Prokurátor Peter Clark povedal súdu, že Karl povedal rôzne správy o tom, čo sa v tej noci stalo, ale v jednej z výpovedí im Karl povedal, že počas hádky bodol Kate a povedal – Všetko, čo chcem, je tvoje auto a ona ho vraj odstrčila. Tak ju bodol do hrdla a neprestával, pretože mu vraj Kate neustále pchala prsty do tváre. Teraz si predstavte. Chlap vás bodá do krku a vy ešte dokážete mu vzdorovať. No ja neviem, ja by som si asi pri prvom bodnutí i hneď chytila krk a určite by som nebola schopná útočníkovi strkať prsty do tváre. Čiže ja osobne si myslím, že to bol totálny nezmysel. Teda pokiaľ by som nemala nejaké nadprirodzené schopnosti, Kate mala na tvári a krku 31 bodných rán. Sudci tiež vypočul, že potom, čo bola Kate dobodaná na smrť, Karol vložil jej telo do kufra jej vlastného auta a prešiel cez Londýn. Keď išiel cez Londýn, telefonicky hovoril so svojou priateľkou Lauren Chanlock. Lauren nevedela, kde bol a čo sa práve stalo. Porote premietli zábery CCTV, ktoré ukazovali Karla, ako 31. mája o 12. a 20. na obed Vošiel Kate na benzinku a natankoval. Na záberoch CCTV ho možno vidieť, ako sa rozpráva s ostatnými vodičmi. V rozhovore s Loren a interakcii na benzinke pôsobil Karol pokojne. Súci vypočul, že policia našla aj auto a aj našla nôž, ktorý bol použitý ako vražedná zbraň. Našla aj oblečenie, a osobný majetok. Bol to prípad obrany, napriek rôznym výpovediam, ktoré Karl povedal policii. Aj napriek všetkému tvrdil, že on nie je zodpovedný za smrť Kate. Neustále menil svoju výpoveď. Karlová obhajoba uviedla, že keď spáchala samovraždu a keď sa ho opýtala, ako to urobila, Karl povedal, že keď sa zabila tým, že keď nôž vypadol z rukáva, sa sama začala do krku bodať. Ježiš Mária, kto by sa dokázal 31 krát bodnúť do krku? A sám. Vraj mu tesne predtým povedala, že má problémy a že jej život je na nič. Prokurátor Karla požiadal, aby opísal a ukázal porote, ako sa Kate 31 krát dokázala bodnúť. Karl povedal, že to bolo vlastne 14 krát a odmietol to predviesť tým, že nebude zachádzať do podrobností. Odmietol odpovedať na základe toho, že na to nebol v správnom emocionálnom stave, ale sudca mu povedal, že ako svedok musí odpovedať. Sudca Gills Forester, po druhýkrát Karlovi povedal, aby porote ukázal, ako Kate zomrela a dodal. Nebudeš tu rozkazovať. Nie si tu na to, aby si diktoval podmienky. Si tu, aby si ukázal, ako prišla o život. Prokurátor zroloval kus papiera, aby vytvoril nôž dlhýše s palcov. Znova požiadal Karla, aby súdu ukázal, ako sa Kate zabila. Karl sa jemne pichol papierovým nožom do krku a povedal súdu. Došlo mi, že zomrela. Veľmi som potom plakal, ľahol som si na trávu a pozeral na oblohu. Totálny psychoš. Obžaloba povedala súdu, že skutočnosť, že Karl povedal súdu, že keď stála celý čas, keď sa bodala, bola totálne nezmyselná. Súd si vypočul, že medzi 31 zraneniami, ktoré Kate utrpela, boli rezy, ktoré jej prerezali krčnú tepnu a krčnú žilu. Nebola by schopná zostať stáť. Táto výpoveď obžalovaného je úplne trápna. Potom Karl dostal otázku, prečo sa ako fitness inštruktor s tréningom bojových umení jej nepokúsil pomôcť. Porote trvalo len dva hodiny, kým ho uznala vinným. Neverili Karlovej výpovedi, čo sa v tú noc stalo. Kráľ bol odsúdený na doživotie s minimálnym trestom 30 rokov väzenia. Ďalším zlým činom bolo, keď Karol napísal list kejtinmu otcovi Alanovi. Stálo tam. Som ten chlap, ktorý stretol tvoju dceru piatok večer. Možno som vzal tvojej dcere život, ale všetci vieme, niektorí viac ako ostatní, že jej srdce stále bije v dobrom, ktoré všetci robíme a jej duša stále žije. Uchovaj si na ňu spomienky. V liste sa ďalej uvádzalo. Aby som bol úprimný, môj prvý dojem z nej bol taký, že je to milé, ale do istej miery nešťastná dievča. Každopádne za ten krátky čas, čo som spoznal vašu dceru, som začal vidieť, že je to aniel, ale v tme. Aj keď Katie nie je s nami, stále jasné žiary ako hviezda na nočnej oblohe. Bez pochybností to, čo som urobil, nebolo správne, ale opýtaj sa sam seba. Koho som to vlastne zabil? Nečakám, že tým, že ti toto napíšem, zmiernem tvoju bolesť, ale keď taky spievajú a kvety rastú na jar, spomen si na Kate a nechaj lásku, ktorú k nej máš uchovanú v tvojom srdci, keď prvýkrát otvorila oči. Kedykoľvek vám bude chýbať, spomente si na hviezdu a sľubujem vám, že navždy bude žiariť vo vašich srdciach. No, kebyže som v koži Kejtinho oca Alana, po tomto liste buď by som Karla zabila, alebo by ma porazilo. Ako mohol niečo také napísať? Napíšte mi v komente, ako by ste ako rodič na to reagovali v takomto prípade vy. Keď bol Karl odsúdený na doživotie, Alan povedal, ako jeho rodinu ničí strata Kate. Bol zlomený, povedal. V stredu 30. mája roku 2007 som opustil svoju jedinú dceru Kate, ktorá sa tešila na večer. Brutálne ju zavraždil muž, s ktorým sa išla stretnúť a už sme ju nikdy nevideli. Odtedy sa náš život obrátil hore nohami. Kate bola milujúca, rozumná dcera, sestra a priateľka, rovnako odaná nám všetkým, ako sme boli odanými jej. Bola z ňou veľká zábava, a každému, kto ju poznal, nesmierne chýba. Bola zodpovedná a život žila naplno. Vážime si a sme vďační za všetky spomienky na krásne spoločné strávené chvíle. Krutá a náhla strata Kate mala ohromujúci dopad na jej rodinu a priateľov a hovorím za na všetkých, keď hovorím, že naše životy už nikdy nebudú ako predtým. Naša rodina bola zničená a život bez Kate sa zdá byť prázdny a bez významu. Najhoršia epizóda našich životov dnes dospela k záveru v rámci súdneho systému, ale teraz musíme poskladať svoje životy okolo prázdnoty, ktorú zanechala drvivá strata Kate a pamätať si na pozitívny pliv, ktorý mala na všetkých nás. Nechcem si ani predstaviť, aké to je prísť o milované dieťa. Tá bolesť rodičov to musí byť naozaj hrozné. Vždy sa nájde nejaký blázon, ktorý zabije dieťa, matku, otca, brata či priateľa, alebo len tak prepínačka a vyvraždí rodinu. Čo s takým človekom je, keď ho chytia? Ešte aj ten najhorší vrah má vo väzení svoje práva: právo sa trikrát na deň najesť v si, vzdelávať sa, má nárok na zdravotné vyšetrenie, kde spať a tak ďalej. A keď sa nájde taký, ktorého po rokoch prepustia, čo potom? Potom sa dostane do sveta, kde zrazu nemá nič. Nemá kde bývať, čo jesť, nemá čo stratiť. Čo prvé urobí? Opäť spácha trestný čin, aby sa vrátil tam, kde to dobre pozná. Čo s aby som zase nehádzala všetkých do jedného vreca. A čo tí pozostali, ktorí prišli o milovanú osobu? Žiadne odsúdenie im dieťa, sestru, rodičov, priateľov či známych nevráti. Hlavná vec, že zločinec má právo. Toto je môj názor, tak sa snať za ne ni nikto nenahnevá. Trošku ma to chytilo, tak som sa musela vyrozprávať, ale už končím, aby som vás neunudila. Nezabudnete byť na seba milí, nie len vonku, ale i doma, pretože ako sa hovorí, život je veľmi krátky na to, aby sme si ho znepríjemňovali. Prajem pekný podvečer, majte sa radi. Vaša zlobilka 86